Dobré ránko, vážení kamaráti, občania Slovenskej republiky. Myslel som si, že sa nebudem vyjadrovať na tú tému drogy, ale predsa po týchto mediálnych linčoch sa chcem vyjadriť, že drogy som v živote nebral, ani nemám úmysle ich brať. Takže to je jedna vec. Policajti ma zastavili, alkohol bol 0,0000, ako ten Ujo rozprával v Prešove. Drogy 0,000. No a ďalší test tam ukázal jemnú paličku na užívanie liekov, ktoré užívam už 15 rokov. Takže pointa je tá, že vodičak mi bol odobratý neoprávnene. Budeme žiadať ušlú mzdu až po výsledkoch z laboratória, lebo na 1800% drogy neboli. No a ešte spomeniem ďalší lynč, kuchynku, ktorá jasne dopadla tak, že vlastne krajský súd rozhodol o tom, že je to len prestupok, lebo ako ľudovo povedané, že Michal Didik alebo starosta obce Čirč nemá peňažky vo vrecku, ale boli investované do kuchynky. Takže tie linče mediálne, akože ja už po 50-ke to beriem ako jedným uchom vnuka, druhým vonku. Len ma to stojí trošku námahy, čo sa týka možno právnika a ďalších vecí. Takže je to tak, pravda je len jedna. Takže slúbili aj médiá, že po výsledkoch testov sa vrátia do Čirča aj Markíza, aj RTVS, sice teraz sa to volá STVR, a vlastne povedia tú pravdu, aká je. A opäť hovorím, že budeme žiadať ušlú mzdu, čo sa týka vodičského preukazu a taktiež čo sa týka právnych úkonov, zaplatenie právnika pri akcii alebo pri kauze kuchynka, ktorá bola v hodnote 5000 eur, ale právnik stal o dosť viac. Takže ja vám prajem krásny deň a hovorím jedno, že niekedy závisť je možno aj diagnóza. Takže ja, Michal Didik, starosta Čirča, poslanec PSK, som sa nikdy nezdával, ani sa nevzdám, alebo pravda je len jedna, takže je to tak a uvidíte to aj v správach, kde vlastne slúbili médiá, že sa vrátia a povedia, ako to bolo, aké prišli výsledky. Takže vám prajem krásny deň a majte sa pekne. Čau, pozdravujeme z Čirča. Pa, pa.